Mám pre vás aj inú informáciu. Do KHL nedávno pribudol nový tím z Číny. Dnes sa však definitívne potvrdilo, že do jeho kádra vstupujú dvaja slovenskí hokejoví útočníci. Tomáš Marcinko a Martin Bakoš v športových novinách prezradia, čo všetko zavážilo pri ich rozhodovaní, na čo sa v súvislosti s najľudnatejšou krajinou sveta tešia a čoho sa naopak tak trochu obávajú. Dobrý večer. V 6. etape na Tour de France nechýbal Peter Sagan opäť medzi najlepšími. Tento raz to však nedotiahol na stupne víťazov, keď v záverečnom špurte pelotónu obsadil 6. miesto. Včerajšie semifinále Eura bolo bitkou dvoch spoluhráčov z Realu Madrid. Zo súboja Bale-Ronaldo vyšiel víťazne kapitán Portugalska a to bol zároveň aj jeden z hlavných dôvodov, prečo sa zverenci trénera Fernanda Santosa stali prvým finalistom. Do finále najslávnejšieho turnaja na svete Wimbledonu postúpili Serena Williamsová a Angelique Kerberová. Fanúšikovia tak uvidia reprízu tohtoročného finále Australian Open, na konci ktorého sa z prvého grandslamového titulu vôbec tešila sympatická Nemka. Historický moment pre Myjavské Kopanice. 12-tisícová Myjava po prvýkrát privítala na svojom štadióne Európsku ligu UEFA. Do odvety prvého predkola z FC Admira Mödling vstupovala s priaznivým výsledkom z Rakúska 1-1. Albánskeho majstra KF Skenderbau Korče vyradili z Champions League pre nekalé praktiky a jeho miesto zaujal FK Partizáni Tirana, súper Slovana Bratislava v Európskej lige UEFA. Belasi tak postúpili do druhého predkola bez boja v odvete a bez streleného gólu. Slovenskí hokejoví reprezentanti Tomáš Marcinko a Martin Bakoš sa rozhodli za kontinentálnou hokejovou ligou vycestovať až do ďalekej Číny. V budúcej sezóne budú naši útočníci totiž obliekať dres nováčika Red Star Kunlun Peking. Na Slovensko dnes zavítal jeden z najlepších pilotov sveta, Hannes Arch. Majster sveta seriálu Red Bull Air Race prišiel do Šamorína štýlovo, pre zmenu nie lietadlom, alebo vlastnej helikoptére. Slovenský reprezentant Martin Kučera sa na majstrovstvách Európy v Amsterdame prebojoval do finále na 400 metrov cez prekážky. Zároveň si vybojoval miestenku na olympijské hry do Ria. Vo futbale nie vždy poslúcha lopta útočníka podľa predstav. Svoje o tom vie aj náš dnešný frajer, Kanadian Teal Bunbury z týmu zámorskej Major League Soccer New England Revolution. Inšpirujte sa ešte tipmi Števa Ajzeleho, no a príbeh Tutanchamón bude na Markíze pokračovať aj dnes. Krásny večer a zajtra dovidenia.